výrobu televízneho seriálu. Stop! Ja myslím, že dobre, nie? Naruší vražda. Máme prípad. A obete. 6 bodnorezných rán v oblasti hrudníka. Neľútostného vraha. Podozrievate ma? Pribúdajú. Nejako sa nám tí podozriví začínajú množiť. Nová séria úspešného napínavého seriálu. Niekde tam ten hajzel musí byť. Súhlas. Kriminálka Kraj 2. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.